Ďakujem pekne. Dozvedeli sme sa správu, že dnes vicepremiéra poverený vedením Ministerstva životného prostredia pán Čaplovič vypovedal opciu, ktorá je obsahom zmluvy z Interblu. My si myslíme, od začiatku sme o tom presvedčení, že táto zmluva z Interblu je zmluva zlá a spôsobuje Slovensku vážne hospodárske škody. Preto sme konali v rovine trestnoprávnej a podali sme trestné oznámenie. A myslíme si aj, že keď pán minister Čaplovič nekoná a nekoná tak, aby zrušil zmluvu z Interblu, tak treba využiť všetky dostupné právne prostriedky, ktoré máme k dispozícii. A tieto chceme využiť a preto budúci týždeň dáme generálnemu prokurátorovi podnet, aby podal žalobu na súd, ktorou by žiadal zrušenie zmluvy. To znamená, aby podal návrh na vyslovenie neplatnosti tejto zmluvy. Čaplovič dnes vypovedal opciu. Vlastne neurobil nič, pretože my máme zmluvou z Interblu zazmluvnených 50 miliónov tón emisí, z toho bolo predaných zatiaľ 15 miliónov tón, 35 miliónov tón ešte nebolo predaných. Táto opcia by prichádzala do úvahy až potom, keď by bolo Interblu predaných aj týchto 35 miliónov tón. Čiže to je otázka nejakej ďalekej budúcnosti. To znamená, Čaplovič dnes neurobil naozaj nič a my sme presvedčení, že túto zmluvu treba zrušiť, lebo je zmluva zlá a že touto zmluvou bol porušený aj slovenský právny poriadok, pretože štátne orgány sú povinné konať hospodárne, keď nakladajú s majetkom štátu a tieto licencie sú majetkom štátu. Preto budúci týždeň podáme kvalifikovaný podnet s riadnou právnou argumentáciou, ktorou požiadame prokurátora, aby žaloval Interblu a žiadal vyslovenie neplatnosti zmluvy z Interblu. Ďakujem pekne. Chcem povedať, že zo dňa na deň vo mne silne podozrenie, že politickým zadaním pána Čaploviča je zamiesť kauzu pod koberec. Je úplne zrejmé, že mu to nedovolíme. To znamená, že napriek tomu, že ohlásil, že presúva vlastne vyjednávanie z Interblu Group na menej významného úradníka pána Šebeka, ktorý mimochodom bol aj spomínaný v rámci aféry Pozemkového fondu a v rámci tejto aféry musel aj zo svojho postu odísť, nás nejakým spôsobom nenaplňa dôverou, že pán Čaplovič plní to, čo by od neho ľudia na Slovensku očakávali, a to je to, že zruší celú zmluvu, vrátia sa peniaze a nebudeme predávať jak úplní chudáci za polovicu, ale rovnako sebavedomo ako Češi alebo Maďari. V tejto súvislosti zajtra ráno požiadam pána Čaploviča o termín pre seba aj svojich kolegov, ktorí sme včera iniciovali poslanecký prieskum, aby sme si celú vec mohli vydiskutovať priamo na mieste na ministerstve, aby sme skutočne zabránili tomu, aby kauza spadla pod koberec. Ja si myslím, že z očí v oči silnému verejnému tlaku, aj tlaku opozície, pán Čaplovič bude musieť rezignovať a jednoducho naozaj začať vyvíjať efektívne kroky, aby táto najväčšia kauza tejto vlády bola vyriešená, aby ľudia na Slovensku mohli byť spokojní. Povedali ste, že podáte žalobu na Interblu. Nie. Podáme podnet prokurátorovi, ktorý jediný môže vo verejnom záujme vstupovať aj do súkromnoprávnych vzťahov. A to znamená, môže žalovať zmluvy a žiadať, aby súd vyslovil ich neplatnosť v prípade, keď takouto zmluvou bol porušený zákon Slovenskej republiky. A ja si stále myslím, že najlepšia cesta a najrýchlejšia cesta je dohoda o zrušení zmluvy. V úvodzovkách neschopný minister Chrbet to vedel urobiť a bol odvolaný, tak som očakávala, že aj minister a podpredseda vlády Čaplovič toto dokáže vyrokovať. Ale pokiaľ táto cesta nie je možná, alebo sa nechystá, tak potom sme pripravení urobiť to, čo urobiť môžeme, a síce iniciovať prokurátora, aby žaloval Interblu a žiadal vyslovenie neplatnosti zmluvy z Interblu.
Ja len ešte pripomeniem, že v tejto chvíli je to tak, že okrem 35 miliónov tón emisí, ktoré sú prakticky stále zazmluvnené, je tam ešte 15 miliónov eur, ktoré má Interblue Group doplatiť a zároveň je tam ešte premiérom spomínaný fakt, že slovenské emisie sú v tejto chvíli prakticky nepredajné. Čiže jasné a transparentné vyriešenie celého škandálu môže naozaj Slovensko rozviazať ruky, aby mohlo predávať tak ako Ukrajina, Maďarsko alebo Čechy. A to je náš záujem a preto budeme konať v oboch týchto rovinách.